Upozorňujeme, že relácia nie je vhodná pre poslucháčov mladších ako 18 rokov. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Kefan na rádiu Viva. Takže dámy a páni, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal na vlnách rádia Viva. Počúvate klasickú, starú, dávnu reláciu Kefan. Po mojej lavici docent Hormón, ahoj. Ahoj, dobrý večer. A samozrejme za mikrofónom inžinier Vagimír. My vás všetkých srdečne vítame a ideme si trošku zaspomínať, kedy vznikla relácia Kefan vlastne. Takže začali sme vysielať pred 19 rokmi. Prvé tri relácie išli zo záznamu. Začali sme na rádiu Farádio. Chcem sa aj poďakovať majiteľovi Fanrádia Borisovi Kolárovi, ktorý si zobral tú odvahu vtedy, že nás zaradil do vysielania. Samozrejme vďaka patrí aj vtedajšiemu riaditeľovi Patrikovi Zimanovi, programovému riaditeľovi Rastovi Dudkovi a musím aj spomenúť, že na to doplatili. Áno, áno, tak neviem, koľko toho vyplatili, ale istotne pokud tam bolo dosť, ale musím ešte spomenúť človeka, ktorý vymyslel názov Kefan, to bol Marcel Forgač, ktorého teraz pozdravujeme. Ako koncept Kefanu som bol autorom ja, meno docentovi Hormónovi som vymyslel ja. Moje veľká meno, samochvala toto. Nesam. Áno, áno, áno. A moje meno vymyslel Marcel Forgač, takže toto také spomienky. A v súčasnosti by som sa chcel poďakovať Martinovi Mácovi, majiteľovi Rádia Viva, ktorý si zobral túto štafetu na seba. Tak vidíš, kam sa dostal Boris za to, že pustil Kefan do éteru. Vieš, čo ťa čaká. Presne tak. Samozrejme aj ostatným sa chcem poďakovať za to, že sme mohli tu, môžeme tu byť dnes a ideme si ešte trošku zaspomínať na ten starý Kefan. Takže ako som už spomínal, štartovali sme 2. januára roku 2004. Pamätáš si to? Á, veľmi matne, lebo tie prvé tri relácie išli zo záznamu, takže to sme, to ja sme boli takí suchí. Nepamätám. Ty si to už nepamätáš. Rokov. Ale prvá live relácia išla potom vo februári a to sme mali o panictve. Ty si tam ešte nebol, bol tam... Ja som ešte bol pani. Áno, ty si bol ešte mimo, ale bol tam odborný asistent Chlipnička. Ale v každom prípade musím spomenúť iba toľko, že za rok 2004 sme odvysielali viac ako 51 relácií s témami ako, ja neviem, masturbácia, sex s cudzincom, sex na neobvyklom mieste, ochlpenie, holenie a tak ďalej. Samozrejme, tieto témy potom budeme pomaličky obnovovať a budeme aj spomínať na tie staré časy spred 19 rokov a budeme hovoriť aj o tom, ako to vyzerá v súčasnosti. Potom rok 2005 takisto 51 relácií, tam boli témy ako orál, anál, grupák, verejné domy, veľkosti pohlavia. V podstate sa budeme opakovať, nech nečakajú niečo extra. Tak, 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 tak. Ale vtedy už pribudli aj hostia, takže boli to najprv takí reperi, hiphopery, Mickey Mora Čistýchov. Áno, tanečník Johnny Mečoch. Potom Rytmus, Kontrafakt, niekoľkokrát si myslím. Áno, Andrej Ušerku musíme spomenúť. A samozrejme boli aj hokejisti, športovci, Dornič, Píla, Bartek. A pribudli potom Sasu Hovi, som si zapamätal. Áno, dobre. Sasu Hovi. Z Fínska, to boli väčšinou hokejisti Slovana Bratislava. A potom sme začali vítať vypadnutých hráčov z reality show Vyvolený. Z jednotky sme tu mali 14 hostí a potom v 2006 sme mali ďalších 14 účinkujúcich z Vyvolených číslo 2. Nemám tu tie poznámky. Nemáš už tie poznámky, ale samozrejme musím spomenúť aj Ivana Vojteka, ktorého pozdravujem, ktorý na mne zdrží palce. Zuzku Sklovskú takisto. Áno, Karola Čína, Roberta Miklu a tak ďalej. Oni boli potom, Robert Mikla a ostatní boli zo Superstar. Oni žijú ešte? Áno, áno, samozrejme. Takže to bol rok 2006, ešte nejaké kuriozitky, štatistiky, bola to v podstate jedna z najpočúvanejších relácií po polnoci, lebo iná relácia po polnoci nešla. Samozrejme, mali sme aj najvyššiu červosť, to znamená, že keď si nás niekto naladil, tak nás vydržal počúvať až do konca, nevedeli sa odtrhnúť. To je logicky, keď iné nešlo, samozrejme. Áno, áno, ale dostali sme vtedy veľa kritiky, že museli stáť kamionisti na hraniciach, lebo ďalej sa už nedalo chytať Fanrádio, ale oni si nás chceli vypočuť až do konca. A potom sme mali aj taký rekord, keď sme mali Desperáda v Kefane, to bol účinkujúci vo Violených číslo 1, tak reláciu s ním stiahlo za noc, myslím, vyše 100 000 ľudí, takže ráno aj server vypadol. Nemohli potom vysielať ráno Adela a Saifa. Boli na nás strašne nahnevaní. Ale tak čo už, ale to boli také krásne spomienky. Z
toho sa nenajeme. Poďme ďalej. Nie, nie, poďme ďalej. Potom sme pokračovali v rádiu City, tam bolo Sex v meste, tam sme mali taktiež 2 roky účinkovania a nakoniec to bolo www.radio.sk, ktorú vymyslel Braňo Jančík, takže... To sme dali tiež ako do minusu. Všetkých sme dali do minusu, ale aj tam sme mali potom hosti z reality show Paradise a tak myslím Superstar 2 alebo 3, už si presne nepamätám, ale všade sme museli skončiť pre rozhlasovú radu a rentransmisiu, pretože bolo veľmi veľa podaní na nás. Na každú reláciu prišlo okolo 100 až 120 podaní. To bolo aj od dôchodcov, nezabudni. Áno, boli to dôchodky, dokonca aj petícia bola spísaná, museli kvôli nám zmeniť mediálny zákon, ale na to už nechcem spomínať. Veľká odvaha a vďaka ešte raz Martinovi Mácovi, ktorý to s nami teraz riskol. No ale poďme ďalej. Čo bolo, bolo. To už bolo. To je minulosť, ďalej. Teraz sme v rádiu Viva. Ale pochváľme sa ešte, koľko party sme spravili. Á, na to som zabudol, no, samozrejme. Áno. Robili sme party po Slovensku, najprv sa to začalo ako oslava narodenín Kefanu a potom sa to preťahlo. Aj preťahlo, čo sa dalo. Áno, tak Slovensko má nádherné dievčatá. Aj chlapov. To neviem posúdiť, ale dievčatá sa nám veľmi páčili. Urobili sme viac ako 200 akcií, 200 party po Slovensku, takže máme na čo spomínať. Bohužiaľ si to už nepamätáme celkom, ale... Bolo to super. Aspoň hovorili, že to bolo dobre. Áno, ale teraz sme tu v rádiu Viva a začíname novú éru relácie Kefan. Kefan môžem zhodnotiť takto. Ľudia sa rozdeľujú na 2 tábory. Jeden tábor, ktorý nás nemajú radi a druhý tábor, ktorý nás zbožňujú, ale... Tak... Ten prvý sa zväčšuje vekom. Spoločne majú to, že nás počúvajú a nás tak spája taká láska. A keď už spomíname tú lásku, včera sme tu mali deň svätého Valentína. Priznaj sa, jak si ho oslavil. S kým? Fantasticky. V jacuzzi, vo wellnesse. Počkaj, ale cez deň, s kým si ho oslavil? Ja som so mnou na obede. To je paráda. Tak to bola fantázia. Takže, ale vieš, čo znamená Valentín? Je to sviatok priateľstva, kamarátstva, takže není to len sviatok zalúbených a lásky, ale aj kamarátstva. Takže pozdravujem všetkých kamarátov tu v štúdiu, ktorí nás prišli dnes podporiť. To by ste nepovedali, koľko ich tu je. Ale my im ďakujeme za tú morálnu podporu. No ale poďme k tomu Valentínovi. Valentín, no vieš, kde vôbec vznikol Valentín? Viem. Vieš, ja na ktorom veľmi... kontinente? Hej. Dám ti na výber. Amerika, Afrika alebo Európa? Európa. Áno, uhádol si. V každom prípade, ja som chcel zistiť, že odkiaľ vlastne ten Valentín, ten sviatok pochádza. A strašne veľa legendie o tom, ale také najstaršie siahajú až do antického Ríma. Tam boli také, že také oslavy bohyne Júna, to bola kráľovna všetkých bohov, ochrankyňa žien a svadieb. A Rímania vždy robili také oslavy 15. februára a tie sa už podovali na naše párty, lebo dievčatá si napísali mená na také papieriky. Všetci boli vyzlečení. To ešte nie. Napísali si svoje mená na papieriky a vložili do takého čbánu a chlapci ťahali tie mená a každý, kto si vyťahol tú partnerku, tak tú sprevádzal počas toho festivalu. No. V podstate taký gangbang to bol, že vybral si si, čo si chcel. Na začiatku to bolo celkom fajn, ale potom tie oslavy sa zvrhli do takýchto orgií a tak ďalej, takže potom nakoniec to pápež Gelasius na konci 5. storočia zakázal tieto oslavy. No a svätý Valentín potom vznikol tak, že boli tie vojny a Claudius II, ktorý vtedy bol cisárom, v Ríme zistil takúto štatistiku, neviem, či tam malo aký štatistický úrad na pomoci, ale zistil to, že chlapci, ktorí neboli ženatí, bojovali o mnoho lepšie ako tí, ktorí mali svoje partnerky. Takže zakázal sobášenie rekrútov. Nemali ten rozum zatienený od dievčat. No, ale vieš, ale tak bojovali tak udatnejšie. Tí, ktorí už boli ženatí, tak tí sa už báli, no tak tí už mali voľaké perspektívy inakšie, takže tí sa nevrhali do toho boja bezhlavo a le sa tam našiel taký kňaz Valentín, ktorý ich oddával potajomky. Oni sa nemohli brať, hej? Nemohli sa žiť. Lebo už rozmýšľaš, že keď máš doma ženu, že už sa ti nechce úplne bojovať v prvej línii. Presne tak, ale niekto ho natrel a preto ho potom Claudius opravil 14. februára roku 2609. Veľmi si múdry. No, tak to som len kvôli tebe zisťoval, aby si mal... Ďakujem, veľmi pekne, ďakujem. Taký prehľad, ale samozrejme, svätý Valentín sa oslavuje na celom svete a v rôznych krajinách rôznym spôsobom. Napríklad Rumúni si darujú snežienky a umývajú si tvár snehom. Konečne raz za rok. Áno, raz za rok sa umývajú. Že vraj priniesie to šťastie a zdravie na celý rok. Napríklad
Francúzi zas ozdobujú svoje príbytky ružami, sadia vlastný strom lásky. Neviem v takom paneláku, kde sa to dá zasadiť, ale istotne majú veľaké finty na to. Ale najväčšia show je vo Filipínach, lebo Filipínčania majú také hromadné svadby. Viac ako 1000 ľudí sa naraz sobáši a toto všetko sponzoruje vláda. Toto je to ešte, ako asi, aby sa ušetrilo v podstate. No a toto ešte Matovičovi nikto neporadil. Predstav si to, ak by o tom vedel. Dá každému 500 eur. Jednoznačne, jednoznačne, aby sa zobrali. Samozrejme, potom tam máme Japonsko, kde práve ženy obdajú mužov čokoládou a muži potom sa rozhodnú, či opätujú túto láskavosť. Potom Estonsko, ešte tak narýchlo, tam sa dávajú na mosty také vysacie zámky. Ty si čo dal doma? Vysací zámek? Nie, ja som zostal pri tej čokoláde. No. Samozrejme, ešte rýchlo si spomenieme na to, že na Slovensku prenikla v podstate táto oslava v 90. rokoch, začiatkom 20. storočia. A že vraj to tu tak rozšírili obchodníci, lebo to mali taký biznis. Takže týmto končíme, o chvíľočku sa vraciame, poďme na jednu pesničku. Počúvate Kefán na rádiu Viva. Dámy a páni, ešte raz vás pozdravujem z rádia Viva. Počúvate Kefán, ako sme vám už avizovali s našou novou Laurou. A my sa rozprávame ešte stále o valentínskych oslavách, o Valentínovi. Ale predtým, ako by sme pokračovali ďalej, by som chcel pozdraviť aj nášho technika, ktorý je zároveň aj riaditeľom rádia Viva, Juraja Volentiča, ktorý nám tu mixuje a ktorý nám tu radí, ako vysielať. Máme dosť veľké medzery od posledného vysielania. Ale vráťme sa ešte trošku k Valentínovi. Počkaj, akú máš medzeru? No, medzeru myslím vo vysielaní. Vráťme sa ešte chvíľočku k tomu, ako sa, ako sa to u nás rozšírilo. Samozrejme s tými darčekmi. A nebudeš veriť, každým rokom sa investované peniaze za darčeky na Valentína zvyšujú o 12-16%. Erotické? Nie, to je rôzne, rôzne darčeky, ale ľudia míňajú o 12-16% viacej na darčeky počas Valentína ako predošlé roky. A samozrejme sú tu aj také mety. Najdrahší darček, ktorý sa ešte samozrejme nekúpil, je Ostrov lásky v Chorvátsku, to je v tvare srdca za 13 miliónov eur, takže... A býva tam niekto? Nikto tam nebýva, ale ak by niekto bol taký galantný, že by chcel urobiť takú veľkú radosť svojej... Medveďu službu, tak nech ide do Chorvátska. Áno, za 13 miliónov má to iba 40 000 metrov štvorcových, nič tam nestojí, ale dostane povolenie postaviť si tam dom. Takže si predstaviť, že by si kosiť musel ten trávnik? Neviem, či tam vôbec rastie tráva, ale samozrejme ten ostrov je slávny, lebo Beyoncé tam oslavovala svoje národky Michael Jordan, takže je to taký dosť slávny ostrov. Ale samozrejme, včerajším sviatkom súvisiaca taká otázočka, aký najdrahší darček ste vykúpili svojej priateľke, priateľovi, jaká bola tá najvyššia suma, ktorú ste do toho darčeku investovali, respektíve také najkurióznejšie prekvapenie, ktoré ste zažili na svätého Valentína, alebo najväčší trapas, najsmutnejšia udalosť. Toto sú také tri otázočky na vás, na našich poslucháčov. Môžete, oceníme ich samozrejme s fantastickými darčekmi od firmy Erotic City. Máme tu vibrátor, venušine guličky, veľký vibrátor, malý vibrátor, lubrikačný gel od firmy Erotic City, ktorý má viac ako 25 obchodov na Slovensku. Samozrejme v každom obchode vyškolený personál, ktorý istotne a odborne poradí. A samozrejme ich heslom je radosť, zdravie a vzťahy, takže... To je heslo, hej? To je heslo. Ne v kunde veslo. Nie. Ale môžete nám písať na mobilné telefónne číslo pomocou aplikácie WhatsApp na číslo 09... Áno? 0917 259 820. Opravím 0917. Nožiť mu? Áno. 0917 259 820 alebo cez Facebook na adrese Rádia Viva alebo cez Rádio Viva. Tam nám píšte vaše príbehy, vaše dobrodružstva, takže chceme vedieť, aký najdrahší darček ste kúpili, dostali, respektíve také najkurióznejšie prekvapenie, ktoré ste zažili alebo ste vy pripravili pre svoju polovičku. Prípadne olutovali. Áno. A ten najväčší trapas alebo najsmutnejšia udalosť. Ty si ako... Ja som nešťastný. Ty si nešťastný. Ty si mal už niekedy... Aké také najväčšie prekvapenie si ty v živote pripravil pre svoju polovičku? Že už ten Valentín bol, lebo ja som vždy prespal. Ja, ty si vždy prepal. Áno. Nikdy si nemal priateľku. Ja tiež si nepamätám moc tie darčeky, lebo tie darčeky dávam priebežne, vieš, takže... Čo si dal priebežne tento rok? Tento rok ako takú lásku, virtuálnu lásku. To je výhoda teraz už. Samozrejme. AI.
Áno, ale musím ešte spomenúť nejaké výročia na Valentína. Vieš o tom, že ak na Valentína hlasno štebocu v Rabce prichádza jar? Čím? To si nevedel, že? Nie. Začiatok prác v záhrade, tebe nič nehovorí. Nenávidím záhradu, nenávidím pracovať v záhrade. No, ale v každom prípade v roku 1931 presne na Valentína predstavili film Dracula. To je výborné. No, na Valentína sa narodil aj Vincent Lukáčik a tak ďalej a tak ďalej. Ale tieto témy si odložme, pretože tu máme hostia. A máme tu aj dnes tému. Téma bude panictvo a poctivosť. Ako si prišiel o poctivosť, o panictvo? A host je na slovo vzatý, by som povedal. Samozrejme, je to odborník a je to pôrodník a gynekológ doktor Mário Lužinský. Ahoj. Ahojte, príjemný, dobrý, neskorý večer vám prajem aj všetkým poslucháčom. Ahoj, ja sa teším, že si tu. Ahojte. A chceme sa ti poďakovať, že si sa odvážil prísť do Jamy Levovej. A tak, poznáme sa už niekoľko rokov, myslím, že to zvládneme spolu. Jasné. Pre teba je táto téma veľmi, jak by som povedal, odborná a nie je v žiadnom prípade tabuizovaná. Vieš nám vysvetliť také mýty okolo tej panejskej blany, že čo to je vlastne, alebo ako to vyzerá, alebo tak, ako sa to chová? Ako sa to chová? No tak niekedy sa to chová dobre, niekedy horšie. No tak to je bohužiaľ také, ako to v živote chodí. No každopádne vieme sa k tomu vyjadriť aj odbornejšie. Vieme sa k tomu vlastne postaviť nielen tak, by som povedal, showkovo, ale trošku aj tak odborne. Takže tým pádom by som... Je to hmatateľné, lebo... Je to hmatateľné. Lebo kopec ľudí si myslí, áno, že to je taká bariéra, ale pritom imaginárna. Je to imaginárna bariéra, áno. Stieročko o strede. Áno, áno, je to proste, je to... Panenská blana je niečo také, by som povedal, až sveté pre tie dievčatá niektoré. Je to v podstate vstup do ich ďalšieho dospievania, do ich ďalšieho života a tým pádom je to taký, by som povedal, taký aj mýtus. Ale je to také, stále hovoríme o niečom imaginárnom, ale je to také, že vieš to chytiť? Vieš to chytiť. Je to taký vstup, jak na bubon, dajme tomu. Dá sa to vidieť, dá sa to aj chytiť, dá sa to riešiť v podstate rôznymi systémami táto panenská blana. Niekedy máme pacientky. Myslíš odstránenie? Idem hovoriť aj presne o tom, ako sme sa bavili. Ale mám na teba také dve otázočky. Existuje panenská blana s dvoma otvormi? Lebo áno, je tam taký áno, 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 áno. To je takzvaná septus, potom je fimbriatus, potom sú rôzne latinské názvy, ale tým nebudeme, myslím si, že poslucháčov zaťažovať. Ne. Toto ich až tak asi zaujívať nebude. Ale viem, že sa robia tie ženské obriezky, to znamená, že zašujú ešte viacej tento otvor, aby sa nemohlo vstupovať do tých reprodukčných orgánov? Toto sa, by som povedal, tento nejaký chirurgický taký výkon sa nerobí až tak, že sa to zašíva. Zašíva sa to niekedy u pacientiek, ktoré napríklad boli sexuálne zneužité alebo proste mali nejaký takýto zážitok a proste mali tento určitý prvý sex nedobrovoľne a ktoré vlastne si to chcú, by som povedal, zachovať pre nejakého toho partnera, ktorý si ich vytipuje a povie si, že dobre, tak toto je tá moja. Ako speňažiť kvázi, obrazne? Speňažiť, ale niektorí to aj speňažujú, áno, že som panna, kto si ma kúpi. A koľkokrát sa dá tá blana vyrobiť? Zvyčajne sa zašíva v týchto prípadoch raz, ale tak neviem, že či sú zase niektoré pacientky, alebo niektoré... Nie sú tam také, klienty, čo chodia ako na bubon. Každý krát, že hop, stalo sa mi to zase ma niekto znásilnil, zase mám nejaký problém. Je to skôr výnimočné, ale stáva sa to samozrejme. Mávaš aj mladé pacientky, lebo som počul, že stávajú sa nehody pri dievčatách, že tam skúšajú strkať nejaké hračky. Áno. Máme si týmto skúsenosti, samozrejme ešte dávnejšie som robil v podstate ordinára aj pre detskú gynekológiu, kde som sa stretával aj s týmito pacientkami. A sú to rôzne aj dievčatá, ktoré v podstate pri rôznych hrách si tam snažia sa niečo dostať, guličky, neviem, hračky a tak ďalej. A potom my s tým máme problém, lebo musíme to vyťahovať. Čo bolo také čo si krútil hlavou, že kurióznejšie, jak si to tam mohla dať? Ježiš Maria, tak to vám... Alebo čo hovoril kolega? Čo hovoril kolega? Aj, že počul som, nie. Sú rôzne predmety, ktoré si niekedy tie deti tam, by som povedal, aplikujú v rámci hry. No ale kuriózna vec. Áno, mal som takú kurióznu vec. Prišla pacientka a hovorí, že
nemám menštruáciu už nejaké obdobie. No a keď sme zistili, že prečo nemám menštruáciu, lebo tam má natlačenú špongiu, tak potom sme ju vyťahli a menštruáciu dostala zrazu. Bola na práci? Toto som, tieto anamnézy som neodoberal, čiže nebolo to v kompetencii mojich otázok, by som povedal. Ja som len počul, že pornohviezdy, keď dostanú menzes, ale pritom musia ísť natáčať, tak dávajú si tam takéto špongie. Hovorí sa im teraz pornohviezdy? Možno, že to bola nejaká herečka. Istotne, ale ty sa nepýtaš, že prečo sa to tam dostalo, ty sa to snažíš odstraňovať. Áno, ja im musím pomôcť. Áno, správaš sa profesionálne. Presne tak. Môže to tam urobiť nejakú chybu, teda nejakú šepletu? Áno, určite tam môže urobiť, keď tam v podstate nejaké cudzie teleso je, môže spôsobiť zápal, ktorý v podstate je komplikovaný, tým pádom treba to teleso odstrániť čím skôr, aby tam proste nevznikol nejaký takýto iný proces zápalový, ktorý môže v podstate sa rozšíriť až na vnútorný genitál a proste môže spôsobiť u tých pacientiek už v neskorších štádiách ťažkosti. Takže keď máš niečo, dajme to, ja som chodil s kamarátkou, tampón sme vyťahovali. No, takto po kramároch. To som vyťahoval v nočných už veľakrát. Ale tampón, treba to, hej, vyťahnuť, lebo určitú dobu. Áno. Ale normálne, to má zvyčajne ma takto akože dosť nahnevala taká pacientka, ktorá došla o 4. ráno, že dobrý deň, mám tam niečo, nemôžete vyťahnuť tampón. Takže to bola taká celkom príjemná záležitosť. Nechcela sa iba zoznámiť? Neviem, telefónne čisto som nerozdával. Samozrejme, o chvíľočku budeme pokračovať ďalej, lebo máme ešte veľmi veľa otázok na nášho odborníka, na gynekológa doktora Mária Lužinského. Samozrejme sa o chvíľočku dozviete aj o tom, či môže pána otehotnieť, alebo či sa robia nejaké plastické operácie na vagine. Zatiaľ čakáme na vaše postrehy, na vaše príbehy. Nezabúdajte na telefónnom čísle 0917 259 820 alebo na facebookovskej stránke Rádia Viva. Počúvate Kefán na Rádiu Viva. Dámy a páni, takže počúvate Kefán a my tu máme nášho odborníka, doktora Mária Lužinského, ale predtým, ako by sme pokračovali ďalej, vítam tu aj Karin Hajdu, ktorá bude ďalším hosťom v ďalšej hodine. Takže ahoj. Máte sa na čo tešiť. My stále čakáme na vaše príbehy, aký najdrahší darček ste kúpili, respektíve dostali na Valentína, najkurióznejšie prekvapenie na Valentína, respektíve najväčší trapas, najsmutnejšia udalosť na Valentína. Môžete nám písať tieto príbehy na číslo 0917 259 820 cez aplikáciu WhatsApp alebo na facebookovskú stránku Rádia Viva. A nám už aj chodia nejaké pozdravy. Prečítam. Áno. Zdravím Kefam, moderátorov ste super. Budú relácie aj v archíve. Plánujete samostatnú FB a IG stránku? Samozrejme budú v archíve, budú na YouTube. Budeme mať aj... Tam samozrejme facebooková stránka už je... stránka Rádia Viva, ale bude aj Kefán a bude aj Instagram a samozrejme bude aj Kefán stránka samostatne, kde si budete môcť vypočuť aj staršie relácie. Áno, a potom tu máme, ahoj, Vagimír, docent, veľmi ma potešila správa, že znovu bude vaša relácia Kefán, držím vám palce a spokojných poslucháčov. Mám stiahnuté takmer všetky staré časti, počas dlhých ciest to počúvam. Prosím, bude aj záznam, majte sa pekne, Robo Stopolčian. Samozrejme, bude aj záznam, samozrejme, čo najrychlejšie po relácii, samozrejme, bude to otázka len zo pár hodín, technici sa istotne posnažia a ja ďakujem veľmi pekne, lebo aj cez Facebook nám prišlo strašne veľa odkazov, že nás pozdravujú, že nám držia palce. Ďakujem aj Ďurovi Drobovi, ktorý nám písal, že nám drží palce a samozrejme nám slúbil, že príde niekedy do relácie. Ďakujeme Ivanovi Vojtekovi alias Tulimu. Ďakujem samozrejme aj mojim rodičom, ktorí ma taktiež podporujú. Oni ťa počúvajú? Áno, počúvajú. No, neuveriteľné, že? Ale v každom prípade celá dedina počúva v Maďarsku, takže pozdravujem všetkých kamarátov a kamarátky a pred nami samozrejme mojich najbližších kamarátov, ktorí nám tu držia palce. Ahojte. No, ale poďme naspäť nášmu doktorovi. Ja mám na ňo zo pár otázok. Je možné otehotnieť, aj keď žena zostane pannou? Tak je to taká otázka, že možnosť tam je. Je tam možnosť. A keď si špatná, nikoho si nenašla? Aj tak, je tam možnosť. Ako popisuje sa, bohužiaľ, aj tieto prípady, že tá pacientka môže otehotnieť, aj keď je panna. Dá sa to v podstate nejakým systémom. Môže sa tá spermia tam dostať. A cez ten maličký otvor, ktorý ešte není rozbitý. Áno, tým pádom vlastne táto kuriózna vec býva, ale nie až tak často. Takže chlapi, ktorí majú menšie penisy, frajerky, menšie penisy, môžu
môžu oplodniť takto. Tak to by museli mať také, aby som povedal. Veľmi tenké, veľmi, špáratko, veľmi, že špáratko. Veľmi menšie. Áno, áno. Fajko nemôže. Oh. To veľmi, veľmi. Dobre. Láska ide cez žalúdok, sa hovorí, ale len láska. Existujú nejaké praktiky, ktoré uľahčia stratu panenstva, že bola keď cviky, alebo jak by som povedal, nejaká poloha? Myslím, že týmto sa tie budúce adepty, ktoré sa vlastne o toto budú snažiť, nemusia neusilovať nejaké špeciálne cviky, nemusia riešiť do fitka, nemusia kvôli tomu chodiť. Ani na kone? Ani na kone. Je to vlastne jednoduchý proces, je hej? Je to proces jednoduchý. Niekde sa popisuje v podstate ako urýchlenie, respektíve zlepšenie tej celkovej, toho celkového aktu, keď sa použijú nejaké lokálne anestetika na to tej pacientky, ktoré majú... Perorálne alebo? Nie, lokálne. Lokálne, čiže nie na ústa. Aha. Nie na ústa, ani do ústa. Takže skočím do lekárne a kúpim si niečo. Áno, nejakú lokálnu masť. Takže môžem sa opýtať, že čuvací balgín. Dobrý deň, potrebujem mezokain gel, to by som potreboval, áno, a tak ďalej. Nemusíš vysvetľovať, na čo to potrebuješ. Takže lekárnička alebo lekárnik už bude vedieť, že čo mám v úmysle. Možno, áno. My sme smerovali vlastne tam, že či sa to oplatí zozadu, či to je lepšie, nebolestivé, alebo na mŕtvého švába, alebo na nejakú inú polohu. Vieš čo, toto je, myslím si, že individuálny postoj tej... Aha. ktorej dievčiny, ktorá v podstate toto bude riešiť, ako nie sú na to, by som povedal, nejaké pravidlá a nie sú na to nejaké procesy, ako by sa to malo riešiť. Ale správny prstoklad musí byť, čiže stimulovať prstami alebo jazykom. To je, myslím, na každom. Lenže to sa už potom nedá vrátiť náhodou. Vieš, keby sa ti to podarilo urobiť rukou, už sa to nedá vrátiť. A tak niektorým tým mladým dievčatám sa napríklad to takéto niečo stane aj napríklad pri zakladaní tamponov alebo niečo takéhoto, že môžu si to tú plánu oni poškodiť samé. Takže oni boli také ľahké pány, ako sa hovorí. A ľahké, áno. Ľahké. Takže nemusia sa zlaknúť dievčatá ani tej krvi, čo trošku vytečie. Nie, to nemá to nikdy nejaké závažné ťažkosti. A môže sa narodiť aj už nepanna? Narodiť už nepanna? Bez, nie. Tá blana tam je rôznej, by som povedal, rôzneho tvaru. Konzistencie. Rôzne konzistencie, áno. Sú aj konzistencie, lebo sú napríklad také pacientky, ktoré majú s tým vážny problém, že nevedia nejakým systémom o tú svoju poctivosť prísť a toto musíme napríklad riešiť. Toto ma zaujíma. Toto musíme riešiť aj chirurgicky s tým, že pacientka príde a musíme tú panenskú blánu je narušiť pri tým, že napríklad tá konzistencia tej panenskej blány je taká tvrdá, že sa nedá prerušiť. Toto by som externe išiel robiť. Ako prerážať? Že s rozbehom? Ako vždy ma zavolajú, že vieš čo, túto máme zajtra niečo rozrobené. Zajtra 7.15 môžeš dojsť na operačku. Dá sa to aj na poobednejšie hodiny. Jeho zobudí ráno 8, to je nemožné. Ale ani kvôli bláne nestanem. Takže ty teraz pracuješ v takom zariadení, kde robíte aj takéto operácie a ja som si to aj napísal, je to v podstate Medicentrum HSC, takže Strečnianska 13 Bratislava, tam si aj myslím zakladateľom, alebo aj spolumajiteľom, aj zástupcom riaditeľa. Áno, je to také naše centrum, kde v podstate riešime gynekologickú operatívu, zákroky a tak ďalej a raz za čas sa vyskytne aj takáto pacientka s takýmto problémom, či už riešime, ako som spomínal, že robíme tú rekonštrukciu tej blány po nejakom takomto, by som povedal, nechcenom styku u tej pacientky pri nejakom nasilnení alebo tak, ale býva dosť často aj to, že musíme tú blánu chirurgicky odstrániť, respektíve chirurgicky ju poškodiť a by sa stala vlastne tá vagina priechodnou. Takže keď prerazíme tú blanu, zostanú tam nejaké také častice, framforce, to sa vstrebe? Áno, alebo čo? Zostanú tam v podstate pri tom prvom styku, tam ostanú také, by som povedal, framforce, jak si to nazval, no a tie sa v podstate potom vymiznú až pri pôrode. Keď sa tá v podstate ten priechod toho dieťaťa už tú blanu zdeštruuje úplne. No tak to dieťa, keď vyjde odtiaľ, tak to zdeštruuje, myslím, aj všetko. Zdeštruuje to niekedy aj niečo iné, ktoré musíme my potom rekonštruovať. No a k tomuto sa viaže moja ďalšia otázočka. Častokrát sa stáva, že musíte zrekonštruovať vaginu? Po tých pôrodoch, áno, stáva sa aj takéto v podstate, keď je nejaký rýchly pôrod alebo pacientka nespolupracuje dobre, alebo proste keď je väčšie dieťa, stáva sa aj táto vec, že... Keď už také viacročné sa narodí. A viacročné narodí sa, áno, také, že do druhého ročníka základnej školy, čo ide napríklad, alebo tak. Takže stáva sa táto vec, že
A vtedy tam vznikajú nejaké ruptúry tej pošvy a musíme to rekonštruovať, musíme to v podstate štopkačiť a tak ďalej. Baví ťa to? Keby ma to nebavilo, tak to nerobím. A robíš to a stále s tým entuziazmom, čo na začiatku, alebo už ale troška, áno, hej? Áno. Áno. Aj vstávam tých 7 hodín, respektíve 7.15 som na tej operačke, takže asi ma to baví, no, vidíš. Asi v poslednom období sa dostáva do módy rekonštrukcia vaginy, ale aj keď sa niektoré ženy nepáči vagina, ako vyzerá, že? Áno. Že tam niečo pretrčá, vytrčá. Chodia pacientky aj s týmito požiadavkami na v podstate rekonštrukciu tých vonkajšieho genitálu, tých vonkajších labí. To je tzv. Labioplastika, ktorú tiež vykonávame u nás. Čo to stojí? Čo to stojí? Presnú cifru, CCA. Neviem, ale CCA okolo nejakých 500 eur. Teda no, ide o to, no. Že či sa to ostatné oplatí, veci, ktoré... oplatí sa to podľa mňa, keď si to dávajú robiť. Ja si robiť. Myslím, hej. No, bol taký vtip, že tie veci, či sa dajú potom sekundárne použiť niekde inde. Na neviem, obočie. Alebo na ucho. Na laudovi. Áno, takže ďakujem za uši, Niky. S pozdravom. To bol taký vtip. Takže operujete bežne. A či to prepláca aj zdravotná poisťovňa? Lebo... Tieto výkony, ako labioplastiky, neprepláca poisťovňa, sú to v podstate kozmetické úpravy genitálu, takže to si hradí pacientka sama. Z Dubaja, keď sa vráti. Aj z Dubaja, keď sa vráti napríklad. Alebo aj keď má to takú psychickú traumu, že pozrie sa dole a dostane šok. Áno, aj vtedy, bohužiaľ, to psychiatrická diagnóza na to ešte neexistuje, ešte som nevidel, že dostala som šok, odoperujte mi to, prosím vás. Frajera šlak trafil. Áno, tak to takže potom... Takže vy robíte potom také krásne šporkasky. Áno, tak robíme to, vylepšujeme, to by som povedal. Utrále. Tu píše, že to je jednodňová gynekologická klinika. Tak to znamená, áno. Že... To znamená, že pacientka ráno príde nacúva. Na zákrok, nenacúva, môže prísť aj predtom, nemusí cúvať. A odoperujeme ju v dobednejších hodinách, po obednejších hodinách ide domov, čiže to znamená jednodňová. Po vlastných nohách, samozrejme s doprovodom musí. A koľko, aká je dlhá tá rekonvalescencia, koľko sa musí liečiť pacientka? Tak závisí to od každej operácie. Neviem teraz, či myslíš na tie labioplastiky, čo sme hovorili. Áno, to nás zaujíma hlavne. Kedy môže potom v najbližšom období sexovať? Tak ono, doporučuje sa tam minimálne 2 týždne absolútny kľud. Je to taká oblasť, by som povedal, dosť náchylná na nejaké možné zápaly a potom v podstate komplikácie s nejakým rozpadnutím toho. Takže v podstate nejaký ten sex by mala tak uvažovať až v tom ďalšom cykle, čiže po 4 týždňoch. A stalo sa ti, že sa niektorá vrátila a sťažovala sa, že zle si to spravil, že potrebuje na novo? Reklamácia nebola. Ani kamošovi? Nie, reklamácie nebereme. Počúvate Kefán na rádiu Viva. Dámy a páni, vy ešte stále počúvate Kefán s docentom hormónom a s inžinierom Vagimírom. Samozrejme, tu máme ešte hostia, doktora Mária Lužinského, gynekológa a pôrodníka, ale predtým, ako by som natrafil? Už som tu, natrafil si. Áno, by som chcel prečítať rýchlo zo pár reakcií od vás. Chlapci Čavko, tu Filip, chcel by som vás všetkých do rádia Viva pozdraviť. Počúval som vás ako 22-ročný, dnes mám 40 a chcem vás naďalej počúvať. To nepotešilo. Ahoj, Ing Vagimír, docent hormón. Veľmi ma potešila správa, že znovu bude relácia. Kefan, držím vám palce. A máme tu aj story. Kráčame s priateľom na valentínske rande okolo obchodov a jednom visia zvonkohry. On, aha, zvonkohry. A ja na to, to je taká hlúposť, furtocinka. Bolo tam iné slovíčko. A hádajte, čo som dostal v darčekovej taške o 10 minút. No, bola to zvonkohra. takže pozdravujeme týmto Juraja, ale my poďme späť na nášho hostia, doktora Mária Lužinského. Ginekológa, pôrodníka. Ty si odrodil viac ako 3000 detí. Približne ten počet je okolo tých 3000 detí za tú moju prax. A zdravíte sa na ulici všetci? Áno, každá mi hovorí dobrý deň, pán doktor. Alebo každé to dieťa. Kedy si sa rozhodol, že pôjdeš študovať na medicínu a kedy si sa rozhodol, že budeš ginekologom? Ešte medicínu sa mi zapáčila ešte na strednej škole, kde som v podstate mal takého suseda, mladého doktora, ktorý v podstate sa staral o mňa, keď som bol ešte menší. Keď naši išli niekde preč, tak ma strážil a ešte v tých skorších časoch. No a potom sa mi to tak zapáčilo, že som sa rozhodol ísť na tú medicínu a v rámci toho štúdia už na lekárskej fakulte som začal tak praxovať trošku v
spýtali na ginekológii, na intraku. Koketoval si externe, koketoval som s touto témou. No a tak sa mi to zapáčilo, lebo bol to taký široký záber, v podstate aj chirurgický obor, aj tá pôrodnica, aj v podstate by som povedal tie ambulantné výkony a tak ďalej, plus ambulancia, plus oddelenia a tak ďalej. Takže hobby sa ti stalo? Tak. Áno, áno, hobby. Pracou. Niektorí sú hobby ginekologovia, mne sa to stalo bohužiaľ povolaním, alebo chvála Bohu. Musíš mať špeciálne danosti na to, aby si robil ginekologa, napríklad, že nesmú sa ti triasť ruky, alebo rýchle prsty, alebo ja neviem. Mne sa netrasú, myslím si, že s týmto problém nemám, niektorým kolegom možno sa trasú, ale myslím, že toto není výber toho akože správneho ginekologa, že trasú sa vám ruky, alebo nie, idem ku vám, alebo nie. O to majú viacej klienti, keď sa im trasú ruky. Pamätáš sa na prvú vaginu, ktorú si vyšetroval? To už nie. Na to nezabudne. To už bolo dávno. A na prvý pôrod? Prvý pôrod, áno, prvý pôrod určite, áno, to bolo ešte na Zochovej. Tá prvá ženská klinika, keď tam bola, teraz to je taká ruina už zbúraná v centre mesta. Takže ten prvý porod určite áno. Určite som sa na ňom, pri ňom veľmi veľa spotil a narobil, by som povedal. Nepovie, že naučil, to není také profesionálne. Nie, to by som už mal vedieť, lebo tá pacientka, ktorú poznám aj dobre, aj ona mňa, tak by bola taká zdesená, keby som jej povedal, že som sa učil na nej zrovna. Najviac porodov, ktoré si absolvovala za jednu noc alebo za jeden deň? Bývali také služby náročnejšie, no a prípadne na tú službu človek mal takých, čo ja viem, 8-10 porodov, bol to taký, by som povedal, zaberák. To je dosť. Ale nejaké dvojičky, trojičky? Dvojičky, áno, dvojičky sme rodili, aj dokonca spontánne. Bol som taký zastanca nie robiť tie cisárske rezy hneď, takže áno, trojičky som... Myslím, že v praxi nemal, dvojčiek tam bolo viac. A vlastnú priateľku, partnerku si opravuješ podľa seba? Nie, partnerku určite si neopravujem. Našiel som si takú partnerku, že ju opravovať netreba, takže určite nie a nemám v podstate nejakú víziu ju opravovať. Si taký romantik, aké prekvapenie si pre ňu pripravil včera? Ó, tak mala veľmi pekné prekvapenie. Myslím, že bola dojatá, až k slzám. Čo bolo dostala? To veľmi pekné. Dostala lásku. A nejaký darček tej láske? Áno, určite, áno, darček sa patrí dať. Počul som, že dostala bicykel. Áno. No, dobre. Ty si natierač. Áno, aj bicykel dostala, áno, lebo tešíme sa, ideme bicyklovať. Športovať, áno. Tá správna hygiena je veľmi dôležitá, že? Každopádne, áno, u tých dievčat tá hygiena musí byť. Bolo niečo, že si bol aj znechutený, že došla klientka a teda nebolo to tak, jak by to malo byť? Áno, stane sa aj také. Tedy stane. Vieš tak diplomaticky upozorniť tú dámu, že... A pakuj sa. Nie, diplomaticky poviem, otočím sa k sestričke a poviem aj sestrička, poprosím pekne rúšku, mi dajte, hneď. A fialový dymite. Áno. Že štípu má oči. Takže stáva sa, hej? Nie je to... Stáva sa, chvála Bohu, veľmi málo a čím ďalej, tým menej. Tie pacientky sú uvedomelejšie, ale stáva sa. Ale už, myslím si, dávajú sa si na to pozor. Čo sa týka osvety, stáva sa ti často, že musíš už aj nejakým starším dámam niečo vysvetľovať, respektíve viem, že máš dcéru, ako si ju pripravoval do života, napríklad aj na tú stratu poctivosti. Vieš čo, ako myslím, že teraz taká edukačná činnosť je na tých školách dosť výrazne dobrá, že tie mladé dievčatá vedia, už není to ako to bolo pred 20 rokmi, čiže sú informované, vedia čo, ako mali sme spolu s dcerou rozhovor, povedali sme si nejaké základné veci, aby bola informovaná, ale zvyčajne všetko vedela, takže sme nemali nejakú dlhú debatu a veľmi takú priateľskú, lebo však má otca ginekológa, tak myslím si, že má otvorené také, že debaty so mnou v rámci. Vieš, ak sa hovorí, že obuvník chodí bosý, takže či presne, že si nie, dcera chodí obutá. Ináč som pozeral nejaké štatistiky, takže v školách sa dozvedia decka, už viac ako 67% detí dostane túto edukáciu na škole. Áno, ja som nebol v tých percentách. Veľkom dobrá tá edukačná činnosť. Ako tie prednášky sú, aj dokonca odborníci chodia po školách prednášať. Potom si doplňajú tie znalosti 54% z internetu, potom sa pýtajú samozrejme mami, to je až 39%, otcov menej, až iba 20% sa pýta. Tak otcov... nemá každá otca ginekologa, to je áno, pravda. To je. Zase. A pochválila sa ti dcera, keď prišla o poctivosť? Pochválila. Áno, vedel som o tom, dohodli sme si určité pravidlá, že ako to bude a tak to bolo, takže tým pádom sme
sme do toho tak prešli kontinuálne veľmi úspešne a dobre. A mala dobrý výber podľa teba? Určite, určite. Výber má stále dobrý a ostali jej doteraz už skoro 2 roky. Tak klobúk dole, odtiaľto ich pozdravujeme. Ďakujem pekne. Ak by si chcel poradiť dievčatám, že v akom veku by mali prísť o poctivosť, vedel by si povedať štatisticky? Štatisticky, toto sa nedá aplikovať na každé dievča proste. Zo zákona dievča môže prísť o poctivosť po 15. roku života. Predtým v podstate by sa to nemalo diať, lebo je to nezákonné. A tiež s osobou staršou ako 15 rokov. Áno. Čiže toto je jedna vec a to... Tento názor je úplne individuálny, lebo niektorá pacientka začne podľa mňa žiť už v tých 15 rokoch, niektorá začne žiť v 20 rokoch a niektoré nezačnú žiť. A je nejaký vek, že už sa to neoplatí naozaj? Tak určite áno. Ako... Ale tebe najstaršia? Sa to oplatí stále, no ja nie? Rozmýšľam nad tým, či do toho skočiť. Slovensko je na tom, akože umiestnenie Slovenska. U nás dievčatá prichádzajú 17,6, viac ako 17 rokov majú, keď prichádzajú o poctivosť. To je myslím, že taký správny vek. My sme na 17. mieste vo svete. Áno. Takže to je správny vek. Na prvom mieste sú Island, Dánsko, Švédsko, Norsko, Fínsko. To sú tie, kde stále škaredo, zima, depresia. Majú stále tmu, tým pádom, ako čo majú, vieš, robiť. Matrajú sa. Telka nejde. Tam prichádzajú dievčatá už 15. Vývu nemajú, nechytia. 16. Potom je tam Izrael, Burhalsko, Portugalsko. Ja som hľadal tých štatistik. Česká republika je na 11. mieste, takže Česká republika je skôr ako Slovensko, ale nenašiel som tam Maďarsko, neviem. Myslíš, že Maďarky? Vôbec to nerobia. No ale ty žiješ v Maďarsku, tak mal by si tú štatistiku nejakú urobiť. Mal by som ju napraviť. Ale samozrejme celkovo ako štatistiky vo svete, že pod 11 rokov je iba 1% dievčat, ktoré prichádzajú poctivosť. Potom, čo sa týka pod 12, je iba 2,5%. Pod 13 rokov 6,7%. Takže... V niektorých rozvojových krajinách to býva tak, že v podstate tie dievčatá strácajú tú v podstate poctivosť v tých skorších časoch, ale v podstate u nás to nie je v rámci našich zemepisných šírok legálne, takže túto nejaké štatistiky, to sú skôr, by som povedal, tie dievčatá, ktoré sú nejakým systémom donútené k tomu sexu, proste zneužité, alebo nejakým iným systémom sa dostali do toho. Chodia aj také za tebou? Určite každopádne máme aj pacientky, ktoré zvyčajne prídu v doprovode polície, že pacientka bola zneužitá a my musíme ju vyšetriť, urobiť odbery a zistiť tú vec, lebo je to trestný čin. Takže odporúčaš dievčatám, ak sa stane nejaká takáto udalosť, hneď to nahlásiť polície. Vieme, že to je nepríjemné, ale častokrát sa dievčatá boja. Každopádne áno, je to taká veľmi citlivá téma, ako tie dievčatá musia potom byť v podstate konzultované s psychológom, niektorý je s psychiatrom, takže to sú také témy, ktoré myslím si by sme mohli veselšie rozbehnúť. Sú aj dve vagíny? Je takzvaná, by som povedal, že je septus, môže byť vagina a sú dokonca popisované v knihách aj dve vagíny a dve maternice. Takže to je tzv. Uterus duplex alebo vagina duplex. Že je to možné? Áno, je to možné, je to deviácia, ale môže sa to stať. V každom prípade by som sa ti chcel poďakovať za to, že si prišiel do našej relácie. S nami diskutoval Mario Lužinský. Áno, ktorý je spolumajiteľom aj zástupcom riaditeľa kliniky Medicentrum HSC na Strečianskej 13 v Bratislave. Takže dámy a páni, počúvate Kefan a my sme rýchlo prehodili hosti, doslova do písmena. Pri mikrofóne vítam herečku, speváčku Karin Hajdu, ahoj. Ahoj, speváčku. Nespievaš? Tak to má, áno, ale skôr som teraz odrazil. Bude. Ja som si myslel, že aj spievaš, ale tak potom len herečka. Herečka a moderátorka. My sa poznáme už strašne dlho a my sme sa zoznámili v Tesku. Vieš o tom? Pamätáš si to? Ja si myslím, že na diskotéke. Nie, v Tesku. Tam si propagovala nejaký výrobok a tam sme sa zoznámili. Ale to si ešte bola študentka.
No, vidíš, a ja ťa reflektujem z nejakého podniku, keď si robil DJ-a. Áno, môže by to bolo už neskôr, ale tak to na staré čas. Tak, ale hovorím tak, vtedy si myslím, brigádovala zo školy, si mala takú brigádu a veľký produkt si tam ponúkala, mala si mikrofón v Tesku, Petržalke. Do dnešného dňa si to... Áno, áno, viem, nebudeme spomínať, aké to bolo nákupné stredisko, ale bolo to prvé nákupné centrum v Bratislave. Áno, áno, tak tam si brigádovala, ako študentka, áno. To je normálka. Poďme na to od začiatku. Kde si sa narodila, kde si vyrastala? Narodila som sa v Bratislave, vyrastala som v Bratislave, žijem v Bratislave. Na ktorom sídlisku? V Devínskej Novej Vsi. Aké si mala detstvo? Ja som mala úžasné detstvo, pretože ja som v podstate, Devínska bola kedysi, ešte tam neboli tie nové bytovky, takže to bola normálne dedina. Ja som poznala všetkých susedov, ich psov, všetko som tam venčila, lebo mne naši zakazovali mať zviera. A keďže ja som chcela byť zverolekárka a milujem zvieratá, tak všetko cudzie som hladkala a venčila. A jednoducho tam bola devínska kobila. Mali sme, pozerali sme na Rakúsko, ale bohužiaľ cez ostatný plot. Takže v rieke Morava som sa kúpala až ako dospela, keď padla teda. Takže ty si sa ešte narodila počas socializmu. Áno, ja som. A nevyzeráš tak, nevyzeráš. Vždy si bola taká pekná? Ešte vždy nie, iba so šminkami. Takže normálne si také škaredé káčatko. Škaredé káčatko, ktoré si namaluje. A robí si srandu, neverte vôbec. Pamätáš si prvú takú pusu, alebo prvý bošček, alebo na sídlisku istotne si mala nejakého priateľa, frajera? Pamätám si prvú pusu. Áno, pamätám si prvú pusu. Nebudem spomínať, ako sa volal, ale tou prvou pusou to aj skončilo. Hej? Mm-hmm. Takže nebol... A potom som mala druhého frajera. A s ním som chodila, tak za ruky sme sa držiavali, ale keď ma chytil za zadok, bez môjho povolenia, tak tiež som sa s ním rozišla. A to bol ten už osudový, ten prvý? Nie, nie, osudový bol taký prvý, naozajstný bol, to môžem povedať, lebo to bolo v médiách, Filip Túma. A to bola taká prvá naozajstná láska. A tak taká celebritná vás. 7 rokov. Nie, my sme boli obyčajné deti, však aj dnes sme obyčajní ľudia, ale... Boli sme spolužiaci na strednej škole, na konzervatóriu, kde sme študovali herectvo. No a tam sme sa dali dokopy a naša láska trvala 7 rokov. Koľko si mala rokov? Koľko som mala rokov? Ty koľko si mala? 15. Takže pri 15 to bolo prvýkrát? Nebudem to definovať. Bola si na to pripravená? Pripravili ťa doma rodičia alebo v škole? Nebodaj si mala nejakú osvetu? Kamarátky, alebo no. Tak poznáte to všetci... Všetci všetko riešia a samozrejme najviac sa dozvedáš od spolužiakov, od kamarátov a ten, kto bol prvý s takýmto zážitkom, tak ten bol pre nás kráľ alebo kráľovna, hej, takže všetci sme sa vypytovali ako čo. Ale ja som mala veľmi pekný a mám veľmi pekný otvorený vzťah s mojimi rodičmi, takže u nás to nebolo tabuizované, táto téma a rovnako sa snažím vychovávať aj svoju dceru Vanessu. Takže si jej dala už nejakú osvetu, respektíve si ju uzrejmila o tom, čo ju čaká. A... Tak samozrejme, že je to moja jediná dcéra, takže chcem pre ňu to najlepšie, ako každý rodič. A preto som sa snažila jej všetko vysvetliť tak, priateľne k jej veku, aby všetko pochopila, aby bola na všetko pripravená. I keď na všetko rodič nikdy nevie pripraviť vlastné dieťa. A koľko má na roku? Maneska bude mať tento rok 20. No fúha, to tak... už netreba pripravovať. Už nie, už je pripravená. Už je aj vydatá, alebo ešte? Nie, nie, preboha. Ale sa ti zverila. Teraz bude maturovať iba. Ja aj tak, ale nechodí sa... s Tumom. Nie, s Tumom chodí Nela. Teda chodí. Ešte sú, áno, sú druhá družka sú. Fúha, to je kto? Nela, Nela Pocisková? Ja Nela, aha, Nela, už viem. Nela, potom ona je spevačka. Áno, aj herečka. Aj herečka, áno, áno. Ona to má zase naopak, priorita áno. Spevačka. Potom... Pozdravujeme jej otca Miňa. Áno, poznáš, tatina? Poznám. Veď on robil... Devinskej, inak oni sú v Devinskej. Áno, v Devinskej. On robil barmana v Charlise a jeho manželka v Queen's Pube. Čo všetci poznáte, to je. Ja som však Bratislava. Bola malá a všetci sme sa tu poznali. Stalo sa ti niekedy nejaká kuriozitka, nejaká nehoda pri sexe? Ak nechceš o tom hovoriť nič, ale či sa ti niekedy niečo stalo? Čo im prichytili vás, alebo... Tak nehody sa stávajú, ale väčšinou sú to také tie vtipné... Také vtipné, na to som myslel, vtipné. Vtipné príhody. Mnohé samozrejme nie sú publikovateľné.
takže asi ich ani nebudem reprodukovať, ale možno jednu by som mohla spomenúť. Počkaj, akurát sme dostali takú informáciu, že vypadáva ti mikrofón, skúsiš trošku tak prisunúť. Áno, tak. Pohľadkať, ale áno, teraz je lepšie, teraz je to už lepšie. Áno, áno. Teraz to už funguje. Tak. Vidíš, stačilo pohľadkať. No, však to tak vždy funguje. Počkaj, zás nie, počkaj, ešte raz. Ešte znova. Uh-huh. Tak dám bambulku, dám dole. Daj dole, no, a teraz bližšie. Áno. Je to lepšie? O mnoho. Uh-huh. A ja to počujem. No, takže ideme odznova, celý rozhovor. Áno, áno, takže taká nehoda. Nehoda, no, tak vieš, mladí ľudia častokrát, keď teda začínajú pred tým 18. rokom, dajme tomu, tak nemajú veľakrát kde. Aha, kde, áno, miesto. Takže miesto, hej. Majú s kým, ale veľakrát nemajú ani vodičské preukazy, takže nemajú ani auta, nemajú proste ten priestor, hej. Čiže väčšinou sa to deje doma u jedného alebo u druhého, v detskej izbičke. No a tak to sme to mali aj my, teda s Filipom. A my sme mali vtedy pudlika a ona mala šteniatka, ten môj pudlik. A počuli sme teda trngať kľúčiky v zámke a už sme teda nestihali nikto nič, tak neviem, Filip proste ho napadlo, že pichne hlavu do poličky a myslel si, že ho... presne, že ho nebude vidno a ja som utekala rýchlo do kuchyne k košíku a tam som sa robila, že krmím šteniatka, tak ale mama pochopila a išla sa zavrieť do spálne a teda dala nám ten čas. Obidvaja ste boli holí a nenápadní. Áno, áno, áno. Ale tak rodičia boli diplomatickí a to je super. Áno, áno. Ja som myslel najprv, že povieš, že v bude ste to začali robiť. Nie. Ja som bývala v bytovke. Takže študentské lásky. Ja nemám ani množné číslo študentské lásky. Ja som mala jednu študentskú lásku, ktorá trvala od 15 do 22 rokov do dospelosti. Čiže vlastne my sme si prešli detstvom, adolescentným vekom až do dospelosti. Perfektné. A prečo ste sa rozišli potom? Vieš čo, to už si vlastne ani nepamätám. Asi to bolo také prirodzené, že jednoducho fakt sme začali ako deti a vlastne sme sa vyvinuli nejak inak. On už vlastne išiel potom z konzervatória študovať operný spev, ja som išla herectvo na VŠMU, síce na tú istú školu, ale každý inú fakultu. On potom začal v inom rádiu ako moderátor, ktoré tu nebudeme spomínať. Takže nejak tak prirodzene to prišlo. Potom on bol veľký športovec, takže už išli sme nejak tak od seba, aj tými hobby, aj jednoducho inak sme sa vyvíjali a bolo to celé prirodzené. Dodnes sme kamaráti, ja mu držím palce a teším sa z jeho súkromného života, z jeho kariéry a verím, že rovnako aj on z mojej. A dodnes máme pekný vzťah aj s jeho sestrou, s jeho rodičmi, vieme o sebe a to je super. Aj my sa teším. Myslíš si, že je to dôležité vo vzťahu mať spoločné hobby? To je veľmi dôležité. Ja si nemyslím, že protiklady sa priťahujú. Ja si myslím, že práve čím ste si podobnejší, tým máte toho viac spoločného a tým sa viac aj chápete. Takže a spoločné hobby je veľmi dôležité vedieť spolu tráviť čas. A nielen proste ráno na raňajkách a večer po práci, ale jednoducho mať spoločné hobby, vedieť ísť spolu si zašportovať. Samozrejme, že vždy sa jeden prispôsobuje, že proste niekto, napríklad ja milujem korčule, tak verím, že Dávid so mnou bude chodiť na tie inliny, hej. On rád hrá hokej, tak ja sa postavím do tej bránky. Tak pôjdeš aj hokej? Ja som aj hrávala hokejbal s chalami a dokonca som bola veľmi úspešná, takže sa dokonca si o mňa losovali, že kto ma bude mať v týme. A není to už moc, že vlastne máte aj spoločné zážitky, aj spoločné teda koníčky? Nie, je to super. Musíte mať, je to fajn, keď sa vám páči rovnaká hudba. Bolo by blbé, keby sa jemu páčil nejaký tvrdý rock a ja by som si fičala na pope a teraz on by prevracal oči, keď ja si budem počúvať Madonu a opačne. Máme radi aj rovnaké filmy, rovnaké žánre. Jednoducho David, môj priateľ, je človek, s ktorým si asi najviac rozumiem zatiaľ, čo som mala partnerov a musím povedať, že sa tomu obidvaja veľmi tešíme a no, fakt to tak cítime, že sme spriaznené duše. Ešte dobre, že on nehrá vreckový kulečník. To hrám ja. To hráš ty. Dobre, takže dámy a páni, ak by ste mali nejaké otázočky na našho hostia, Karin Hajdu, tak nám píšte na telefónne číslo 0917 259 820 cez aplikáciu WhatsApp. Počúvate Kefán na rádiu Viva.
Dámy a páni, počúvate Kefan na rádiu Viva s docentom Hormonom a s inžinierom Vagimierom. Samozrejme máme tu hostia Karin Hajdu, ale predtým, ako by sme jej položili ďalšie otázky, my čakáme na vaše príbehy, ako ste prišli o panictvo, o poctivosť, nejaké kuriozitky, príbehy, respektíve, či máte nejaké rady pre našich mladších, pre naše mladšie ročníky, ktorí ešte túto akciu nemajú za sebou, či im viete poradiť, ako to absolvovať, aby to bolo najmenej bolestivé, aby to bolo fakt príjemné. A máme tu samozrejme potom aj ceny pre tých, ktorí napíšu tieto príbehy. Máme tu ceny od Erotic City, ktorí majú viac ako 25 obchodov na Slovensku s odborným personálom. Vždy vám poradia a ich heslo je radosť, zdravie a vzťahy. Takže Karin, vráťme sa k tebe. Máme na teba takú otázočku. Keďže si krásna herečka, hej, som zvedavý. A natáčala si a účinkovala sa vo viacerých filmoch. Stávalo sa niekedy, že si musela absolvovať nejakú erotickú scénu? Ako to prebiehalo? Bolo ti to nepríjemné, alebo si to brala profesionálne, že? Ako rolu? Presne ako hovoríš, brala som to profesionálne a bolo mi to nepríjemné. Myslím si, že každému z kolegov alebo z kolegy nie je to nepríjemné, pretože jednoducho tie erotické scény nenahrávaš s človekom, ktorého miluješ, ale je to tvoj kolega. Beriete to profesionálne ako rolu. Navyše tam je 20-30 členný štáb, od zvukárov po kameramanov a tak ďalej. Veľakrát sú tam aj takí, ktorí by tam nemuseli byť, lebo však... Ale očumovači. Áno, očumovači, presne ako hovoríš, Mario. Takže je to veľmi, veľmi nepríjemné. Prvýkrát som to vlastne zažila, keď som mala 16 rokov, som účinkovala v jakobiskovom filme Lepšie byť zdravý ako chudobný a chorý. S Marekom Majeským sme tam hrali mimochodom manželov. Ja som hrala Dianu Horvatovú v mladosti a on hral Juraja Kukuru v mladosti. A o Jurajovi Jakubiskovi je známe, že on jednoducho miluje všetko, čo je také iné, fantasmagorické. A ja som mala levitovať vlastne vo vzduchu, tak meter nad zemou. Ležala som na takej tenkej, asi 7 cm doske a mala som také dlhé, krásne šaty, hodvábne biele na sebe. A Marek mal prísť a mal mi dať bosk. Lenže Jura Jakubisko prišiel s Amerikom a teda ja som vedela túto verziu, že bosk, hej, ale Marek dostal úplne iné inštrukcie. Príde tam, poboskajú a potom z nej začne strhávať tie šaty. A to som ja nevedela. Oni chceli, aby to bolo autentické, takže Marek prišiel, dal mi pusu, že OK, idem lietať ďalej a zrazu začal zo mňa strhávať. A teraz ja na tej 7 cm doske som sa bála, aby som nespadla, takže bolo to strašne vtipné, ale Jakubisko bol strašne spokojný a nakoniec to aj v tom filme bolo. Ale mám aj také nepríjemnejšie scény. Bola si holá? Nebola som holá, ale jednoducho bolo to také nepríjemné. Ale holá som bola napríklad v inscenácii kde som hrala Salome, Martin Kakoš to točil, bolo to slovenská televízia a bolo to hra Herodes a Herodias. Tam som hrala Salome, ktorá teda samozrejme zvádza toho svojho očima tým tancom a potom samozrejme mu tancuje aj ten erotický tanec, to všetko sme zvládli, ale pre mňa najťažšie bolo obyčajná prirodzená vec, kúpanie, pretože oni vtedy nemali plavky samozrejme, takže musela som sa kúpať na hávovaní, mala som tam slušku. Vtedy sa nenosili ešte plavky? Vtedy sa nenosili plavky, nie, nie. A mala som tam, plachty sa nosili, tak jak sa chodí. A papučky. A papučky, presne. Takže, Kamila Magalová mi tam hrala mamu, ktorá sedela tak na okraji vania, ja som sa pri nej umývala a potom prišla služka a ja som sa mala postaviť a tá služka ma mala zahaliť do plachty. No, lenže samozrejme plné štúdio, všade boli proste ľudia, tak ja som sa strašne hanbila, ja som mala vtedy nejakých 19 rokov. Tak inak ja na to nevyzerám, ale som veľmi hanblivá. To si mnohí nemyslia o mne, ale som. No, a... Ale ja verím. Áno, Šáňa ma pozná. Takže jednoducho poprosila som režiséra, ktorý mi vyšiel v ústrety a dal úplne vypratať celé štúdio, dokonca aj za kameru sa postavila vtedy žena, ako hlavná kameramanka. Aj tá sa musela otočiť. Bola vyzlečená. No a vieš čo, bol to záber zo zadu, čiže zadok mi bolo vidno. Bola som úplne holá a zo zadu taký záber, takže toto bol taký moja prvá skúsenosť a prvá taká erotická bola zase s Martinom Ňahončákom. V Ordinácii v Ružovej záhrade sme hrali v seriáli, kde sme teda hrali milencov a
malo to prebiehať, že vlastne on bol doktor, ja som mala prísť za ním do ordinácie a tam som ho mala zvádzať. Ale nebol gynekolog? Nebol gynekolog ako Mario Lužinský. On bol tuším na urgente. Takže robil na urgente a ja som prišla za ním do ordinácie a tam teda to prebiehalo. A pán režisér Párnický bol veľmi zlatý, Stanko nám vyšiel v ústretí, jednoducho stlmil svetlo tak, že povedal, že skoro tam nič nebolo vidieť, že taká tma bola. Takže dajme aj dým, on, že tak dým asi nie je v ordinácii, takže dým bohužiaľ neprešiel. No ale potom ja som riešila, že čo keď sa teda Martin zruší, že musíme niečo našuchoriť medzi seba. A šuchorila si? Našuchorila som, župan som si vybavila, hej, takže župan som dala medzi nás, mala som cyklistické nohavice. A cítila si ho? Necítila, ale som mala tam našuchorený ten župan, vieš? To neviem, čo by tam muselo byť, aby si cítil cez našu chorony. Rozumieš, ty. Neviem, ako ty si mal nejakého chlapa na sebe. So županom. No, ale teda prešlo to celkom fajn, no ale samozrejme hneď na druhý deň titulka Hajdu s Milencom v posteli. Takže bolo to veľmi zaujímavé, ale nebolo to príjemné ani Martinovi, ani mne. Jednoducho nepoznám kolegu, ktorý by si to užíval. A je pravda, že herci majú sex každý s každým, mimo teda kamery? Ja si myslím, že to pravda nie je. Tak natáčaš pornofilm, áno. Áno, tak... To som nemyslel zrovna, ale... To sú takí bezpapieroví herci, ktorí ani nepotrebujú na to vzdelanie a školy, ale my väčšinou papieroví takéto veci nezažívame, teda aspoň podľa seba teda súdim, že nie, ale ani to tak nevnímam. No tak sa bere, že v umeleckých kruhoch každý s každým, aj speváčky, Vieš, ale to sa hovorí, že aj v politických kruhoch, že sa to aj v lekárskych na tých nočných, však Mária, no ste sa mohli na to fantázia, spýtať. Fantázia, presne, tak fantázia sa medze nekladú. Ako, myslím si, že zamestnanie neovplyvňuje to, že či si užívaš s kolegami alebo nie. Takže si nemala sex na pracovisku? Nemala som. Áno, neklameme tu dnes večer. Neklameme, však nemám prechytané. Chcem sa ťa opýtať, ak by tvoj priateľ povedal, že poďme spolu na nuďák, neboli by ste na Slovensku, boli by ste voľa kde na takých ostrovoch niekde, čo ja viem. Nie, ja som veľmi, mňa napríklad preto nerada chodím do sauny, mne to vádí. Mne to prekáže, keď nahota iných cudzí, ja nemám potrebu sa pozerať na iných cudzích holých ľudí, proste mne to prekáža, čiže ja si myslím, že nahota a intimnosť by mala byť len medzi tými dvomi ľuďmi a tretieho nechcem. Ale keď ideš do sauny, vôbec sa nepozeráš na tých ľudí, že sú holí. Mne to prekáža. Ale ty to máš asi z detstva takúto traumu. A mne to traumu. Veľmi prekáža, nechcem vidieť nikoho vyzlečeného. Vieš čo, ale ja to vážne hovorím, mne sa to dokonca hnusí. Aj doma ste chodili zahalení? Tak keď som bola malá, tak som to tak nevnímala, ale čím som bola staršia, tak som začala byť viac hanblivá, takže potom už áno. Máme tu otázočku rýchlu, takú. Mm-hmm. Dobrý večer, otázka na MRS, čiže Miss Hajdu alias slovenská Salma Hájek, to je paráda. Wow. Aké cudzie jazyky ovládate, na akej úrovni, prosím? No, to je veľmi dobrá otázka, lebo ja som v tom veľmi slabá. Aj napriek tomu, že som hrala v dvoch amerických filmoch, tak anglicky úplne tak akože trapne a takú kuchynskú nemčinu, ale veľmi zle, ako v cudzích jazykoch nie som dobrá. Ak by sa dalo zahrať úlohu s vašim obľúbeným hercom, kto by to bol? Oliver sa nás pýta. Môj obľúbený herec? Ne, ak by si mohla vybrať nejakého herca, že ktorý by to bol, s ktorý by si chcela zahrať nejakú rolu? Ktorý je taký tvoj obľúbený? Denzel Washington. Denzel, takže ne Rosenberg. Nie. Akurát sme dostali ďalšiu správu. Ahojte, kefaňáci, na margo vašich informácií. Pozdravujeme vás z Norska. Ide tu elektrina a počúvame rádio Viva. Lubka od Livinky a Roman. Mm-hmm. Takže my ich pozdravujeme do toho Norska. Takže nuďak môžeme škrtnúť. Dobre, škrtáme aj sex na pracovisku. Akceptuješ neveru? Neakceptujem neveru. Ja si myslím, že keď sa vyskytne nevera vo vzťahu, tak je tam nejaký problém. A veľakrát, aj keď si ľudia odpustia neveru, už jednoducho dôvera je naštrbená. Ja už by som, že pán Štrba, ja by som už potom jednoducho nevedela existovať v takom vzťahu. Ale chcem ti povedať takýto príbeh, že príde za tebou priateľ a povie, vieš čo, stalo sa takto vec, trošku som si viac vypil, bola taká sexica tam, áno, bol som úplne ovplynený a stal sa ten sex, ty by si necenila túto úprimnosť? Ale cenila, ale by som povedala, chod si ju vyhľadať a buď s ňou. Už by som ho nechcela. Ja to mám jak proste srnka, keď pohľadka cudzia ruka jej mladé, už to proste nechcem, už nech si to nechá. A tebe sa nikdy nestalo také niečo, že si šlapla vedľa? Ja nešlapem vedľa. A
keď si vypila, nebola výhovorka, že... Ja som ale abstinent, za... Mario, totálny. Ja som v živote nepila alkohol. Takže si sa ani s cudzím neboskávala. Nie. A boskávanie je veľká nevera. A dokonca ja sa neviem ani boskávať bez lásky. Ja keď nemilujem, ja ti nedám jazyk do hovoru. Takže bosk je u teba štartérom na sex. Nie. Nie? Nie. A čo ťa tak rozprúdi? Čo ma rozprúdi? Uh-huh. Ja sa musím proste zamilovať do chlapa. Ale dobré, keď si už zamilovaná. Keď som zamilovaná, čo ma rozprúdi? Čo ťa tak rozdráždi pred sexom? Čo je také, na čo sa na nás startuje? Že neviem, pohľadka ti na ruku. Ešte napríklad, teda asi sa pýtaš na erotogénnu zónu. Alebo, počkajme, dajme si jednu pesničku a potom sa k tomu vrátime. Toto okay. Je zaujímavá otázočka. Hmm. Počúvate Kefán na Rádiu Viva. Dámy a páni, počúvate Kefán s docentom hormónov, s inžinierom Vagimírom a samozrejme ešte stále s Karin Hajdu, ale predtým, ako by sme išli na tú otázočku, kde sme chceli rozobrať jej erotogénne zóny, máme tu zo pár príbehov a taká zaujímavá sa nám zdala od Saši, Sašenka, aby som to povedal správne, a máme tu príbeh. Pol hodinu predtým ma naháňal po izbe a keď som zbadala jeho výbavu, tak som sa rozplakala. Zdalo sa mi to príliš veľké. Každopádne to trvalo príliš krátko. Druhý pokus bol lepší a na ten tretí som otehotnela. To bol z Mozambiku. neviem. Takže to išlo od ruky, paráda. Do tretice všetko najlepšie, všetko dobre. Samozrejme, tu máme ďalšieho, Lukáša. No tak... že keď som došiel o poctivosť, tak som aj ostal s tou babou skoro 14 rokov. Čiže on došiel o poctivosť s babou, ktorou zostal 14 rokov. Aj o mladosť. O mladosť, no. A pred dvoma mesiacmi sa to skončilo. Tak to nám je ľúto, Lukáš, ale tak samozrejme všetko je pre niečo. Možno, že nájdeš nejakú lepšiu, nebuď smutný. A my sa vraciame ku Karin. Takže Karin, čo ťa naštartuje? Kde máš tie také najcitlivejšie miesta? Zóny. Tak nemám žiaden štartér, ale moja erotogénna zóna je, keďže som barán, tak je to hlava, krk. To, ja tak vnímam všetko. Jednoducho mňa nedokáže vzrušiť chlap, ktorý nie je vtipný, ku ktorému nevzliadám, ktorý nie je inteligentný. Ja som trošku v tom taká iná, že nestačí mi, alebo nepotrebujem dokonale vytesaného chlapa, ale skôr ja sa musím zamilovať do človeka ako takého. Takže to má vzrušuje. Áno, nepotrebuješ Adonisa, ale Einsteina. A ja mám Dávida. Super. Takže na krku, na ušiach, na ústach. Tá hlava, to je také moje, no. To ťa štartuje. Uh-huh. Ale napríklad veľmi sa mi páčia mužské ruky. Takže musia byť upravené mužské ruky. Áno, samozrejme, že špina za nechtami nie. Jo. A čo očakávaš od toho partnera? Samozrejme, inteligencia je na prvom mieste. A ruky jak lopaty veľké. Ruky? Nie, nemusia byť veľké, Zmyselné. To nie je o veľkosti. Šikovné? Pekné mužské ruky. Takže také klaviristické, také dlhé prsty? Chlpaté. Neviem, prečo si holíš ty, Mario? To musíš. Takže tvoj partner nemusí byť oholený nikde, alebo na niektorých partiach, áno? Ne, chlap má byť chlap, proste ako... Ale vieš čo, neriešim chlpy, neriešim centimetre, neriešim jednoducho váhu. Ja si myslím, že tá príťažlivosť je úplne niekde inde. Máš rada šticovanie? Šticovanie? Áno. To je čo? Tak pri sexe. Ale ja viem, čo šticovanie, samozrejme. Vieš čo, robili mi to, keď som bola malá, takže nemám to moc rada. Čo ešte také, čo nemáš rada pri sexe? Napríklad, ja neviem, teraz myslím na také sadomaso, ako teraz ideme do tých extrémov. Ešte ja extrémy latex, si vôbec nejdem. Vôbec? Nejdem si extrémy. Trojku? Nie, to som už povedala pred chvíľočkou, že láska a zároveň súčasťou lásky aj sex by mal byť pre mňa teda, medzi dvomi ľuďmi. Ja si myslím, že ten, kto už vyhľadáva nejaké iné záležitosti alebo rôzne anomálie alebo veci, ktoré nie sú také prioritne prirodzené, tak jednoducho už mu ten jeden partner nestačí a tým pádom si to potrebuje trošku nejakým spôsobom spestrovať. Takže s jedlom rastie chuť? Čiže mne, keď niekto prestane stačiť, tak viem, že to je známka toho, že asi je to už konečné. A so ženou? Ani to, ja som hetero. Nikdy sa ti nestalo, že musela si zahrať nejakú scénu so ženou? Teraz sú moderné tie scény, lesbické alebo tak. Nemusela. I keď píšu mi ženy, pomerne dosť často. Mám veľmi veľa kamarátov, homosexuálov. Som veľmi tolerantná v tejto záležitosti. A
mám veľmi veľa ľudí, ktorých naozaj mám veľmi rada a vážim si ich a sú orientovaní na rovnaké pohlavie. Vôbec mi to neprekáža, ale ja som normálna heteráčka. Hej. Stará škola. Hej. Ja som stará. Hej. Áno. Medzi tým, ako by sme pokračovali ďalej, musíme sa ospravedlniť našim poslucháčom, pretože je to nové štúdio a máme tu ešte problémy s technikou. Akurát sme dostali ďalšiu správu. Ahojte, teším sa, že opäť vysielate. Chcem vás poprosiť o opravu mikrofónu o hosti, aj po oprave cyklicky vypadáva. Bohužiaľ, nemôžeme za to, na budúce to odstránime. Má prísť nová technika, ale mešká. Objednali sme si ich ešte pred sviatkami a stále nedorazili. Takže ešte raz sa vám veľmi ospravedlňujeme. Samozrejme sa nás pýtate, plánujete aj telefonáty od poslucháčov a najmä poslucháčok. Samozrejme, plánujeme. Opäť čakáme na techniku. Na prístroj, ktorý prepojí telefonické hovory do vysielania. Zatiaľ nám môžete písať cez WhatsApp na číslo 0917-259-820 alebo na facebookovskej stránke na adresu Rádia Viva. Ja som sa chcel ešte opýtať, ten orgazmus sme tak rýchlo preskočili. Si taká, že rýchlo dosiahneš, poznáš už také svoje takú polohu, kde dosiahneš rýchlejšie, poznáš svoje telo dokonale? Áno, viem ti to povedať presne na sekundy. Samozrejme, nie. Toto je, myslím si, že taká intimná záležitosť, ktorú by som nechcela nejakým spôsobom zverejňovať, ale som zdravá žena, takže všetko je na poriadku. Takže není problém s masturbáciou, není to, že už žiadne tabu u teba. Keď nemáš doma priateľa, čo ja viem, 2 týždne, tak... Ja si myslím, že to je úplne prirodzené a práve rôzne deviácie vznikajú, keď si človek nedopraje tieto prirodzené záležitosti, keď nemá možnosť si to užiť s partnerom, tak potom prichádzajú rôzne deviácie a vtedy to nie je v poriadku. Takže ja si myslím, každý nech robí tak, aby mu dobre bolo, ale aby neubližoval. Máš aj hračky? Hračky, myslíš z detstva? Neúplne také tie erotické. Mám niečo, no. Takže je to normálne. Patrí to k tomu sexu? Tak patrí. Nemôžem podľa seba súdiť teba. Vieš? Áno. Možno, že pre teba... Ale môžeš ho súdiť kľudne. K sexu patria fazulky, alebo neviem. Jednoducho, každý to máme nejak inak. Ale dôležité je... Ja si myslím, že najkrajšie je to, keď to robíš s človekom, ktorého miluješ. A vy ste spomínali s Máriom... stratu panenstva a tak ďalej, tieto témy. Aj stratu pamäti už. Tak to potom neskôr prichádza, ale mne je veľmi ľúto, keď sa rozprávam so známymi, s priateľmi, ktorí jednoducho prišli o panenstvo s ľuďmi, možno ktorých ani nepoznali alebo ich stretli prvýkrát. Ja by som to každému dopriala, aby tú stratu panenstva zažil s milovaným človekom a potom na to celý život krásne spomínal, lebo niektorí fakt ani nevedeli, kto to bol, alebo to bola nejaká party alebo nejaký starší kamarát rodičov dokonca, alebo neviem, jednoducho také bizarnosti, že ja si myslím, že najkrajšie je to, keď to je prvýkrát s človekom a vlastne každýkrát, keď to je s človekom, ktorého miluješ. Ináč, je to také zaujímavé. Ja som sa opýtal umelej inteligencie, že čo si myslí o strate poctivosti, že čo odporúča, aký má názor. A presne toto mi povedalo, že je to veľmi citlivé, malo by to byť z lásky a tak perfektne mi to, tak ako ty si odpovedala, tak a aj to tá... bol umelá inteligencia Mario? Teraz, alebo... Nie, teraz testujem umelú inteligenciu. Teraz kladie otázky, stále kladie otázky. Open chat a tam som sa opýtal, kade ma to, on sa s tebou baví, alebo ono, alebo neviem, nemá to pohlavie, sa baví s tebou ako normálny človek, čiže rozoznáva normálne, vie urobiť rozdiel medzi láskou, medzi rodičia a tak ďalej. Reaguje ako normálny človek. Občas ho opravíš, niekedy pravopís, ale tak, ale je to taká testovacia verzia. A keď sa opýtaš na názorom, povieš, že názor nemám, ale mám takéto a takéto poznatky. Áno, to som teraz postrehla v správach, že táto umelá inteligencia dokáže napísať aj veľmi dobré nejakú prácu, veľkú slohovú do školy, takže... A ty si čo potreboval od nej? Či iba na toto si sa chcel spýtať? Chcel o sexe vedieť niečo, čo nezažil. Áno, pýtal som sa aj na teba, ale ešte nemalo informácie, že ešte není prepojený cez internet, čiže on má len tie poznatky, ktoré ho naučili do roku 2021. Takže... Ale vložíme tam aj teba. Mám otázku na teba, čo ty a plastické operácie? Ja a plastické operácie? No tak stačí sa na mňa pozrieť. Veď presne, preto sa pýtam. Vieš čo, ja si zatiaľ vystačím so šminkami. Aspoň si teda myslím. Som
vecičky. Tak... Nepoviem, že odporca. Všetko mám prirodzené. Nemám nič urobené, mám svoje nechty, mám svoje vlasy, všetko mám svoje... Pretože nemáme webkameru, ináč vyzerá fantasticky. Ja by som si ja to vygooglil. Ja som celkom... Ako ja chápem, keď ženy, alebo aj muži, však to sa netýka len žien, keď jednoducho chcú niečo na sebe vylepšovať. Samozrejme, navštevujeme ja kozmetické štúdia, ale bojím sa tých invazívnych zákrokov. Jednoducho vystačím si s nejakými takými minimálnymi. Konkretizuj, chceme vedieť. Stačí zubár. No tak napríklad zubár, áno. Alebo mnohí si myslia, že mám napichané pery. Tí, čo ma poznajú od malička, vedia, že ty som mala veľké pery. Proste ja mám svoje tiež. Dve dokonca, musím povedať. No, chvála Bohu, dve zdravé. Takže, ktoré aj odkojili. A je mi veľmi ľúto, keď dievčatá si začínajú zarábať na brigádach už 16 rokoch, aby v 18-ke mohli ísť na plastickú operáciu, prst, ktorým ešte ani nedorastli, ešte sa ani nedovyvinuli. Je mi to veľmi ľúto a tento kult tela, ktorý momentálne nastal celosvetový, tak v Amerike to bolo pred 30 rokmi, Pamela Anderson a podobné divy boli pre nás úplne že zázrakom, ale prišlo to k nám a dnes mám pocit, že dokonca je problém stretnúť prirodzene peknú ženu. Ale ju ani nechceme. Vieš čo, ale tak mnohí chcú, však mnohým to nevadí, ako keď tá žena má nejaké nedostatky alebo problémy psychické a má pocit, že jej to pomôže jej sebavedomiu, tak nech sa páči, ako neodsudzujem to, ale takže ja nie. Počúvate Kefán na rádiu Viva. Dámy a páni, počúvate Kefán na rádiu Viva s docentom Hormónom, s inžinierom Vagimierom a s Karin Hajdu. Máme tu posledný vstup, necelý 10 minútový, takže sa posnažíme rýchlo ešte dostať odpovede na naše otázky a samozrejme na konci vylosujeme aj výhercu, ktorý dnes vyhráva cenu od Erotic City za taký najzaujímavejší príspevok alebo príhodu, čo sa týkalo straty poctivosti panictva. Karin, vraťme sa k tomu poslednému vstupu. Čo by si zmenila na sebe, ak by tá operácia bola bezbolestná a len tak by som mal taký čarovný prútik, aby som... Takto... Zobudíš sa ráno, je to iné? Áno. Čo by som zmenila? Ešte asi by som si dala odstraniť pehy. Pehy? Pehy, mám pehy, ale to nikto... Kde možno ani netuší na tvári, lebo nosím 3 cm vrstvu make-upu a práve pre tie pehy, lebo mne sa pehy nepáčia. Ale mne sa páčia pehy, niekedy sú také... No to všetci hovoria, tí čo majú. Pehy omladzujú. Áno? Áno. Áno, taký devčenský. Ale my nevideli sme ťa pehavú, takže nevieme to chudiť. No. A s výškou, váhou si spokojná? To neriešim, ako, tak s výškou sa moc nedá a som spokojná. Že... Mám čarovný prútik, počkaj. Tak každý chlap má svoj prútik čarovný. 167. Takže ja som taká priemerná žena, podľa mňa. Ale s váhou, tak s váhou vieme všetci niečo urobiť. Chodím vám do fitka. Hej. Takže to som sa chcel opýtať. Čo robíš pre svoju krásu, pre svoje zdravie? Máš aj nejaké... Pre svoju krásu, tak mám pani doktorku Ivetku Hasovú, ktorá sa o mňa stará už vyše 20 rokov. Chodím vám do fitka, chodím vám rada na korčule, na bicykel. Ale ja si myslím aj tak, že jednoducho človek, ktorý je šťastný a za sebou spokojný a má pozitívny prístup k svetu a k ostatným ľuďom, tak vyžaruje tú dobrú náladu a ten optimizmus a jednoducho takí ľudia sa nám viac páčia, keď sú usmiatí a ako zachmúrení. A je mi jedno, že či majú o 5 alebo o 20 kg viac. Ja som ťa ešte smutnú nevidel. Takže vlastne tučný veselý je fajn. Ešte, ale ja som smutná. Ale nikdy som ťa ešte nevidel. Zichola taká veselá. Ja som normálny človek, ktorý má tiež svoje potreby, ktorý má svoje smutné dni, ale nesnažím sa zaťažovať tým okolie. Poďme ešte naspäť trošku k sexu. Najstarší chlap a najmladší chlap, ktorého si mala v živote. Uha. Najmladší? No tak 15. Najmladší? Mm-hmm. Ty si mala koľko? No tiež 15. Aha, dobre. A najstarší odo mňa bol asi o... No. O koľko? O 11. O 11. A mm-hmm. Je to pravda, že starší sú skúsenejší? Ešte to vôbec nie je o veku. Mm, takže
to vôbec nie je o veku. Napríklad teraz to vidím, hej? Že medzi mnou a mojim partnerom je 15-ročný rozdiel. Ja mám 45, on má 30. Uh-huh. A ty ho zničíš? Ešte nezničím, prečo by som si ho ničila, však chcem si ho nechať. Ale jednoducho vôbec to nie je o veku. Keď niekto má rozum v 25-ke, bude ho mať aj v 50-ke, a keď niekto nemá rozum, tak ho nebude mať ani v 50-ke. Jednoducho, keď je niekto ducho mladý... Není to o počte? To je tak, či si mala ty? Alebo u teba áno? Koľko si mala partnerov? Partnerov? Tak spočítam ich na jednej ruke. A nie je, že 10, 20, 30. Ako. Takže psychická vyspelosť, to je dôležité v tom vzťahu. Aj psychická vyspelosť, ale jednoducho, to nie je ani o tom jednom človeku, to je vždy o symbióze dvoch ľudí. Takže to, na to nie sú tabulky. Hej. Teraz prichádza odo mňa taká zákerná otázka. Ak na to nebudeš chcieť odpovedať, neodpovedaj. Nie, to vždy dávame každému hosťovi. Existuje... Či by si mala samý sex? Nemala, ale... Existuje toľko peňazí, za čo by si išla s niekým sympatickým, charizmatickým a ešte by aj zaplatiť. Či existuje toľko peňazí na svete? Nie, nie. Ja som ti povedala, že sex pre mňa je prechodný iba cez lásku, takže financie v tom nehrajú vôbec rolu. Toto bolo len také pokúšenie, hovorím, že preto, že... Nie. Vôbec ako... Boli lebo my dokonca... sa dáme kúpiť, to není problém. Ja viem o tebe, to viem. A... Vieš čo, ja jednoducho... Mala som aj také ponuky. No, a čo bola najväčšia? Ponuka? Áno, najväčší licit. No, toto som chcel vedieť. Vieš čo, my sme sa ani nedostali k sume, lebo som to hneď odpinkala. Jednoducho, poprvé ma to uráža. No, jednoznačne. Lebo nie som predajný artikel. A po druhé, jednoducho, ja som ti povedala, že bez lásky ja neviem nič, takže... Ale niekedy človek by chcel vedieť takú sumu, že čo to, bicykel, motorka, auto. Nie, robím si srandu. Ja nerobím vôbec srandu. Vôbec tá suma ma nezaujíma, ale nie, ako... Nie, to ťa urazilo a hneď si to... Hej, toto ja nie som na predaj. Nebuď taká detinská, že sa urážaš na všetko. Ja sa neurážam. Ale, ja som jednoducho... Ale nebolo to príjemné. Ja som dokonca aj slušne poďakovala za milú vôbec ponuku. Vôbec si to nejak nenechala prejsť hlavou? Nie, vôbec nepotrebujem na to. Tak, jak som tebe odpovedala, že by som nemala s tebou sex. Mrzuté ináš. Stále sa už niekedy, že niekto ťa tak urazil, že si ho insultovala fyzicky? Ešte, ja som bola bitkárka, keď som bola malá. No, veď to... Ja som dokonca mala dvojku schovania na základnej škole práve preto, ale vždy to bolo, že som niekoho obraňovala. Ja mám jednoducho v sebe taký cit spravodlivosti a keď sa niekomu diala nejaká krivda, tak jednoducho išla som a pomstila som ho. A takto som napríklad pomstila jedného takého tuláčika, o ktorého som sa starala a jeden taký vagabund mu vystrelil oko. A ja som si ho počkala na školskej zástavky. No, nie. Počkáš to človeka? Áno. Nie, môjmu psovi, takému, ktorý... Akože bol to tulák, ale ja som sa o ňo starala, celé sídlisko vedelo, že to bol môj, Emino. A jednoducho on mu vystrelil oko, tak som si to zistila, kto to bol, čím to urobil a tak ďalej. No a tak som si ho počkala na školskej zástavke, školského autobusu, lebo my sme chodili do Devina, do školy z Devinskej, takou X-kou. Autobusom a tam také nervy do mňa, on bol o 2 roky starší, dokonca bol to bitkár, bol to vagabund, všetci sa ho báli, stále mal dvojky schovania, ja kvôli nemu tu jednu teda, ale ja, do mňa došiel taký nerv, že som ho tam schopala na zemi a pomstila som môjho Emina, takže... A za to si dostal potom dvojku? Za to som dostala dvojku schovania a potom ešte raz som, že som omylom spolužiakovi vybila zuby, ale to tiež to som sa to nemohla v podstate. To sme bežali popri budove, on z jedného rohu, ja z druhého rohu a stretli sme sa proste v bode, ktorý teda bol taký, že som ho tam insultovala a jednoducho vybila som mu zuby, ale za to som nemohla a za to som tiež dostala dvojku schovania. A mala si aj sexuálnu nejakú nehodu pri sexe? Nehodu? Nie, takú nie, ja mám bezpečný sex. Takže neprišla si u ilúzie, dajme tomu, čo sa týka spravodlivosti. Spravodlivosť. Vieš čo, no tak teraz samozrejme by som to neriešila. Neznášam násilie. Nebola som ani tak vychovávaná, takže jednoducho to boli také nejaké mladické srandy, ale... Ináč vtedy nebolo až tak porno preferované. Ty furt to k tomu. Tak sme tu v kefane. Ale jednoducho musím povedať a zdôrazniť to, že som proti násiliu. Násilie nemá čo robiť vo svete a keby sme sa všetci ľúbili, teda nemyslím ako že nejaký grupak, ale keby sme šírili lásku medzi sebou, tak by to bolo super na tomto svete. Mnohoženstvo? Nie, ale ty môžeš. Ja by som sa chcel opýtať, takže sex sme už vyčerpali a vieme presne všetko. Ja verím, že ja svoj sex ešte som nevyčerpala. Ale myslím tému. Aha, a teraz by som sa chcel opýtať na také tvoje profesijné vízie, čo by si ešte chcela dosiahnuť vo svojej kariére, čo v súčasnosti robíš,
Veľmi rád počúvam reláciu Pichli vidli v nedeľu. Áno, áno. Tak, s Myškom Hudákom. Nie s Myškom Hudákom. Nie, tam je. Je tam Peter Kočiš, Zuzka Tlučková, Peter Sklár, Rasťo Piško a Rudko Géry s ďalšími tvorcami na tom pracujeme, ale ešte nejaké plány, ja som si nikdy nerobila plány, nikdy som nemala nejaké také, že vytúženú rolu a tak ďalej, jednoducho všetko som riešila, čo prišlo. Ja sa ani nezaoberám nejak minulosťou, lebo tu neovplyvním, už spätne nič nevrátim, takže sa nezaťažujem tým, čo bolo. Neriešim ani to, čo bude, pretože človek sa potom vyhne veľkým sklamaniam. Jednoducho žijem tu a teraz, príde ponuka, zvážim, beriem, neberiem. Jednoducho nejak sa nezaťažujem blbosťami. A nejaké divadelné? Divadelné, áno, účinkujem v deviatich komediách, v divadle La Comica, potom ešte s Milencom. S Milencom, áno, chodíme po Slovensku, ale to je predstavenie, nie je Milenec. Takže, áno, je to komédia. A v divadle La Comica mám veľmi veľa hier a tiež chodíme po Slovensku, takže zavítame určite aj do iných končín. Milujem komédie, milujem smiať sa, milujem ľudí rozosmievať a jednoducho som šťastná, že môžem si zarábať tým, čo ma baví najviac. Tak to sme strašne radi a prajeme ti veľa úspechov do budúcnosti. Pomaličky sa budeme musieť ďakujem, s tebou rozlúčiť. Ďakujem a ja vám ďakujem. Počula som teda, viem, že to je prvé vysielanie Kefanu. Som veľmi rada, že ste sa opäť vrátili chlapci na scénu, pretože ste nám chýbali, aj ja vás. A som rada, budem vám držať palce, nech je to silná, úspešná relácia, tak ako to tomu bolo aj v minulosti. Ďakujeme ti veľmi pekne. Istotne to je trošku také náročnejšie, lebo nemáme ešte. Ale budeme sa snažiť, samozrejme, technika a tak ďalej, ale aj tak si cením to, že si prišla a ako dúfame, prvá. Že ja ďakujem za pozvanie. Raz nám aspoň. Jasné, ďakujem. Niekedy o rok. V každom prípade ideme vyhodnotiť ten najlepší príspevok. Všetky sme ani nestihli prečítať, pretože nemáme ani času, ani možnosti, ale vyhodnotili sme tu spoločne s odbornou komisiou, že Šanka, ktorá nám písala, vyhráva erotický darček. Bude si môcť vybrať, máme tu veľký vibrátor, malý vibrátor, venušné guličky, lubrikačný gel a samozrejme aj gumených medvedíkov, tvare penisu, takže sú my ťa budeme kontaktovať, my ti zavoláme, napíšeme si tvoju adresu a potom darček pôjde k tebe poštou. My ďakujeme Erotic City za to, že nás zasponzorovalo s darčekmi a ďakujem všetkým zúčastneným za pomoc. Ďakujem ti, docent Hormón. Ďakujem aj ja tebe, inžinier. Pekný večer vám prajeme a o týždeň sa počujeme v stredu o 22:00. Ďakujeme za čas.